Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Pani poslankyne, kaňkyne ste poslanci, dovolte, aby som vás privítal na mimoriadnom zastupiteľstve, ktoré je len s jedným bodom, a to je voľba hlavného kontrolóra. Na stretnutí komisia, ktorú ste si sami zvolili, v zložení predseda pán Gregor a členovia poslanci pán Tomáš Kovič a pani Praňová, po formálnej stránke zhodnotili a prešli všetky podklady, ktoré vlastne nám jedna žiadosť bola daná na hlavnú kontrolórku, pani inžinierka Trubanová. Poprosím pána prednostu povedať, že podklady, ktoré boli, že či sú v poriadku a či môže prejsť k voľbe hlavného kontrolóra. Takže bolo vyhlásené vlastne voľba hlavného kontrolóra. Bola doručená jedna obálka 1.4., ktorá vlastne mala obsahovať všetky podklady, ktoré boli zverejnené na stránke v televízii. 9.5. sa stretla komisia, ktorú, čo už uviedol pán starosta, v zložení prednosta, pán inžinier Tomáš Kovič a pani Fráňová. Obálka bola doručená tak, ako bolo napísané, zavretá, zalepená, napísané voľba hlavného kontrolóra, neotvára. Obálku sme za našej prítomnosti otvorili, skontrolovali sme náležitosti, prihlášky, ktoré táto žiadosť všetky tieto náležitosti obsahovala, z tohto stretnutia sme vlastne spravili zápis, kde sme konštatovali, že pani inžinierka Trubanová spĺňa všetky predpoklady na funkciu hlavného kontrolóra obce Hodruša Hámre. Takže asi toľko z našej. Ďakujem pekne. Teraz by som vlastne zavolal pani Trubanovú, ak máte nejaké otázky, by som vás poprosil na ňu, až ak prejdeme tým, že aké otázky po vypočutí by sa prešlo ku konkrétnemu hlasovaniu. Dobre? Ideme sa hovať. Poslanci, poprosím, ale neviem, či chcete, aby zhrnula, alebo prejdeme priamo k otázkam na pani Trubanovú. Máte nejaké otázky? Viete iste, že doteraz bola hlavnou kontrolou obce, ako jediná vlastne poslala prihlášku. Takže poprosím vás na otázky, až máte. Keďže nie, neviem, či chce. Tak ja som aspoň taký kreatívny hovor z hľadiska toho, že som sa prihlásila do ďalšieho volebného obdobia za kontrolórku obce, nakoľko za toto predchádzajúce obdobie, ktoré som tu pôsobila, som nadobudla veľmi veľa skúseností aj tým, že som kontrolovala organizačné útvary obce, ďalej rozpočtové organizácie, ktoré sú v zriadovateľskej pôsobnosti obce, a takisto boli kontrolované aj subjekty, ktorým boli poskytnuté dotácie z rozpočtu obce. To znamená, že či ich čerpanie bolo v súlade so zákonom o čerpaní dotácií. Ja keby, akože
v prípade, že by som bola zvolená, tak po nasledujúcom funkčnom období by som sa v prvom rade zamerala na zosúladenie interných predpisov, ktoré už boli prijaté ešte pred legislatívnymi zmenami. Jedná sa konkrétne najmä o smernice o zásadách rozpočtového hospodárenia obce, ktoré boli prijaté 26.4.2010. Je tam nevyhnutná aktualizácia. Ďalej to boli zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce, ktoré sú s účinnosťou od 1.8.2017. Ďalej je to smernica o investičnom majetku, ktorá je účinná od 15.8.2003 s dodatkom od 1.1.2009. Ďalej je to smernica pre vedenie účtovníctva, ktorá je účinná od 1.1.2009. Obeh účtovných dokladov, takisto od 1.1.2016 a dôležitá aj smernica o vnútornom a finančnom audite a kontrole, ktorá bola prijatá 1.1.2016. Odvtedy prebehla veľká aktualizácia k 1.1.2019. To znamená, že hlavne tieto následovné interné predpisy a smernice je potrebné s tým, že by som spolupracovala s ekonomickým oddelením, ktoré je zodpovedné za vypracovanie smernice a s pánom prednostom, ktorý takisto je zodpovedný za vypracovanie interných predpisov a dali by sme to do súladu prax s aktuálnou platnou legislatívou, aby boli tieto veci na poriadku aj pre vyšší kontrolný orgán, napríklad NKÚ, keby prišlo na kontrolu, tak by nám spochybnilo, lebo tie smernice sú už naozaj neaktuálne, to znamená buď ich zaktualizovať alebo dodatky. Takže toto by bol taký prvoradý môj cieľ a samozrejme svoje kontroly väčšinou som zameriavala s takým konštatovaním, že pokiaľ som našla kontrolné zistenia, tak som bola nápomocná, že niektoré malé nedostatky, závady sa odstránili ešte v priebehu kontroly a tie väčšie sa prijali odporúčania a na prijatie opatrení, ktoré sa následne skontrolovali, či boli prijaté, či to bolo už základná škola, DDSK, alebo to boli organizačné útvary obce. Nie všetky sa samozrejme tie opatrenia a moje odporúčania boli zavedené do praxe, ale budem sa snažiť, aby sa následnou kontrolou tých jednotlivých kontrolných činností, na ktoré som sa zamerala a budú sa robiť opakovanie, aby som skontrolovala aj to, či naozaj boli tie opatrenia účinné, či sa prijali, alebo teda bude treba ešte na nich popracovať. Takže toto by bolo z takého môjho hľadiska taký príhovor voči vám. Ja som priložila k svojej prihláške aj taký motivačný list, kde som sa zamerala tiež na také tri dôležité oblasti, čo považujem za veľmi potrebné, a to bol neformálny výkon kontroly voči jednotlivým tým organizáciám, útvarom, ďalej to bolo vzdelávanie, profesionalita a odborný rast. To znamená, že zúčastňovanie sa na dôležitých konferenciách odborných kontrolórov, byť členkou asociácie, ktoré aj som kontrolórov, to znamená, že si platím riadne svoje členské, aby som mohla ostať touto členkou a zúčastňovať sa jednotlivých odborných seminárov, konzultácií a rôznych takých výmen názorov medzi hlavnými kontrolormi. A tretia taká oblasť bolo vlastne vybudovanie efektívneho vnútorného kontrolného systému smerom k obci, to znamená, že tam by sa uplatňoval princíp týchto jednotlivých, ako som už spomenula, zásad a interných smerníc daní, aby sa dali do súladu s tou legislatívou, aby proste ten systém fungovania bol nastavený dobre. Nehovorím, vždy sa nájdú nejaké chyby, závady a kontrolné zistenia, ale snažím sa komunikovať s tým kontrolným subjektom tak opatrne, aby som ho proste hneď nedostrašila, lebo konštatovanie porušenia finančnej disciplíny je najľahšie, čo môže byť, ja to tam môžem napísať,
a tým pádom vlastne som pred tým vyšším kontrolným úradom kvázi krytá, ale to nebolo mojím cieľom. Hlavne mojím cieľom bolo, aby som smerom k tomu kontrolovanému subjektu mu poradila, prípadne mu bola nápomocná pri odstraňovaní nejakých závad, nejakých zistení, takže touto cestou by som sa chcela aj naďalej uberať, takže pokiaľ mi vložíte vo mňa tú dôveru a že teda ma zvolíte na ďalšie funkčné obdobie, tak vám môžem zodpovedne prehlásiť, že určite sa budem snažiť možno ešte viac ako doteraz. Ja si myslím, že tie správy, ktoré som podávala, tak boli aj po obsahovej stránke, aj po tej stránke odbornej vypracované detailne. Naozaj som tie jednotlivé doklady a dokumenty k tomu skontrolovala fyzicky, to znamená, že som to nespravila len tak, že som nejakú správu len odkopírovala a tak ďalej. Proste toto bolo, tie jednotlivé správy o kontrolných činnostiach jednotlivých rokov sú vypracované, tie boli zverejňované a tie detailné správy, ktoré vám podávam na zasadanie obecného zastupiteľstva, sú smerované k vám vlastne, to znamená, aby som vám objasnila, kde sú nejaké nedostatky, kde sú nejaké zistenia. V prípade, ak mi dávate nejakú otázku, ja si myslím, že väčšinou bola tá spätná väzba voči vám, že som vám vedela buď hneď odpovedať, a keď nie hneď, tak som sa snažila dodatočne vám mailom poslať svoju odpoveď, takže myslím si, že to by bolo z mojej strany asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ešte sme zabudli jednu podstatnú vec. Za zapisovateľa určujem pani Dirbachovú a za overovateľov zápisnice navrhujem pani inžinierku Považanú a pána Krúmu. Kto je za týchto overovateľov? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dobre, poprosím ťa, kedy si zatiaľ. Prešli by sme k samotnému hlasovaniu a výsledok za chvíľočku sa dozvieš. Máte ešte nejaké otázky, alebo chcete niečo doplniť? Keďže nie. Ja mám takú otázku. Čo by sa stalo, keby nebol zvolený teraz kontrolór? Kto by vykonával tú funkciu? To je jedna vec. Ako by museli byť najbližšie voľby? A nie len z toho princípu, že by sme nezvolili pani kontrolórku, ale z princípu, že by teraz by sme boli uznášení neschopní. Tým pádom by vlastne musela, zatiaľ by bola poverená táto pani kontrolórka až do výberového konania ďalšieho. A zase neverím, že by v momentálnej situácii, ktoré sa nachádzajú v obce, isto dobre sledujete médiá, že akých problémoch budeme aj my, čo budeme na najbližšom zastupiteľstve preberať, to sú hlavne, čo sa nás týkajú energii a tieto veci. Do samosprávy sa nikto nehrnie, poviem vám pravdu, tak ako je, lebo fakt sú veci, ktoré nie je len vláda, ale aj tieto krízy, ktoré sú, isto dobre viete, že čo sa týka nárastov cien, nielen energie, ale aj stavebných materiálov, je problém niečo momentálne riešiť, ale odpoveď na tú otázku tá, ako je, by bola poverená a do ďalšieho výberového konania. No však, keď by ste neboli uznášania schopní, tak ďalšie zastupiteľstvo by sme zvolili v krátkej dobe, pretože máme ešte nejaký čas do 1. júna na voľbu, ale stále by mohol byť volený tento kandidát, ne? Stále by mohol byť volený tento kandidát, pokiaľ by ste neboli uznášania schopní. Pokiaľ by nejakým spôsobom momentálne ste uznášania schopní, že by nebola zvolená, tak už je zase druhá vec, lebo to už je druhé kolo voľby
hlavného kontrolóra, takže to už je iný postup. Trošku je to rozdielne, keď je, nebol zvolený a respektíve nebol zvolený z dôvodu neuznášania schopnosti obecného zastupiteľstva. Ďalej má niekto ešte nejakú? Ja som sa chcela spýtať, že štyria poslanci nám chýbajú, či sa vám omluvili a či sú to vážne dôvody? Pani Debaková zisťovala. Spravedlnili sa aj na poslednú chvíľu, lebo im do toho niečo prišlo, mali nejaké súkromné záležitosti. A pán Holenda, neviem, ten sa neozval vôbec. Pán Kostolánsky nevedel predpokladať, že či stihne prísť na tú tretiu. Pani Tošavala sa ospravedlňovala už minulý týždeň, už mala program dopredu zajednaný. Pani Ološťaková, že hodinu bude meškať. Nestihala prísť. Dobre, ďalej. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za zvolenie pani inžinierky Trubanovej na ďalšie funkčné obdobie za hlavnú kontrolórku obce Hodruša Hamre, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Môžeš, Petr, ju zavolať. Nie, najbližšie. Takže môžem skonštatovať, že na základe verejného hlasovania obecné zastupiteľstvo v tomto zložení jednohlasne schválilo teba, pani inžinierku Trubanovú Janu, za hlavnú kontrolórku obce na ďalšie volebné obdobie. Chcem sa poďakovať všetkým poslancom a takisto aj tebe za predchádzajúcu prácu a verím, že na ďalšie obdobie bude tá spolupráca naďalej taká dobrá ako doteraz a kvalitníš prácu obce. Ďakujem pekne, týmto pádom by som oficiálnu časť uzavrel a ukončujem dnešné obecné zastupiteľstvo s týmto jedným bodom. Ďakujem pekne. Tento program na vaše obrazovky prináša Potraviny a hostinec u Brámera, Sme tu vždy pre vás a Obec Hodruša Hamre.